Dievča z národa, nikto netuší, aká nádhera je v tvojej duši, srdcom ochotná a niečím iná. Budeš kráľovná, porodíš syna, Panna Mária, matka láskavá, Ježiš ťa nám dal. Čistá ľalia, veža Davida, vyvolil ťa kráľ. Láska, pokora, srdce do Korán, chcem byť ako ty. Prosím, otvor mi, veď ma, pomôž mi k tvojmu synovi. Srdce bolesti, nebolo to ľahké, vidieť Ježiša, súd a bičovanie.
i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Vaša excelencia, otec biskup František Trstenský. Dnes je nedeľa, nové ráno a tak sa patrí opäť vás privítať medzi nami. Ako som včera pri hovore spomínala, verme, že cez vaše srdce i vašu osobu prichádza k nám sám Kristus, dobrý pastier, a cez vašu službu nás chce posilňovať vo viere, tak po včerajšej slávnostnej svätej omši to môžem za nás všetkých s určitosťou potvrdiť. Dnešný deň chceme oslavovať a ďakovať našim mamám, lebo 2. májová nedeľa patrí im. Teraz predovšetkým svätou omšou chceme oslavovať a ďakovať našej nebeskej mame, patronke nášho farského chrámu. Našim pozemským mamám chceme vyjadriť vďačnosť pri posedení dnes o 14. hodine v sále kultúrneho domu, na ktoré vás vaša excelencia, otec biskup, čo najsrdečnejšie pozývam. Pevne verím, že vašou prítomnosťou nám všetkým urobíte obrovskú radosť. Ešte raz vás úprimne vítam medzi nami. Pán Boh nech žehná vás a vaše kroky a vy žehnajte nás. Ďakujem. Otec biskup, už druhý deň sa tešíme, že si prišiel do Rudinskej. Včera večer sme ešte rozoberali s mladými tvoje slovo. A tak ako si to aj v kásni povedal, rezonovalo to, že Ježiš nekecá. A Ježišovi treba dôverovať. Tej dôvere, ktorú ty ponúkaš, aby sme ju my hľadali. A v takomto postoji, ktorý ty prinášaš pre nás ostatných, že si učiteľ viery, ako si to aj vysvetľoval z Mitrova, so Solideom, tak sme sa aj my zamýšľali nad tvojimi slovami, že Ježiš nás neopustil. Aj ty, keď si hľadal odpoveď a nejaké znamenie na nunciatúre, tak Pán Boh ti dal to znamenie. O tom, ako si sa učil ruštinu a nemalo to logiku vtedy. Pán Boh vidí ozaj poza ten kopec, alebo ako ty hovoríš, že vidí aj vtedy, keď sa svetla na ulice zhasnú, ale Boh pozerá ďalej. Povzbudzoval si nás, že aj keď nepočujeme nejaký príhovor Boha, alebo nemáme nejaké znamenie, ani Sveta Monika ho nemala a predsa bola vytrvalá. V jednej z tých najnovších knižočiek, ktorú máš o Svetom Markovi, tak tam píšeš, že čítaj, nasleduj Ježiša, on zmení tvoj život k lepšiemu. Toto robila Mária. Ona nás učí a ty dnes prichádzaš, aby si nás povzbudil práve na svätok Panny Márie Fatimskej. A my opäť budeme s vierou počúvať tvoje slova, tak ako ona ukazovala na Ježiša, ako ranná zornica, ako hviezda ranná privázala ľudí k Ježišovi, tak aj my ťa dnes chceme poprosiť, aby si nás povzbudil, aby sme aj my robili to, čo ona hovorí, robte všetko, čo vám povie môj syn. Nech aj dnes nás povzbudí nástupca apoštolov, nech aj dnes je tu ten učiteľ poslaný Bohom, aby sme sa my všetci, ktorí takisto každého z vás srdečne vítam, v Rudinskej, aj domácich, aj hostí, aby sme sa všetci vo viere povzbudili tvojim slovom. Otec František, spišský biskup, vítaj v Rudinskej.
Už 50% Panna Mária urobila, pozrite na to počasie. To je vymodlené od Božej Matky, ale keď sme hovorili pred Svetou omšou, keby aj pršalo, Panna Mária vie prečo. Takže aj z toho sa tešme, že môžeme takto sláviť Svetú omšu naozaj o pokoji, že nebudeme musieť kdesi utekať alebo sa skrývať pred dažďom. A to je tiež dielo takej Božej milosti. Slávime už dnes takú odpustovú slávnosť hody Panny Márie Fatimskej. Slávme Svetú omšu s čistým srdcom, vkladajme naše modlitby pod jej ochranný plášť, nech ich ona prednáša svojmu synovi Ježišovi Kristovi. Po chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, a Ježišu Kriste, jednorodný Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu bedlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď ty si svätý, len ty si Pán, len ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Modlíme sa. Bože, Ty si Matku svojho Syna ustanovil aj za našu Matku. Daj prosíme, aby sme zotrvávali v pokáni a na modlitbách za spásu sveta a mohli deň čo deň účinnejšie zveľaďovať Kristovo kráľovstvo. Lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov.
čítanie z knihy proroka Izajaša. Ľud, čo kráča vo tmách, uzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine temnôt, zažiari svetlo. Rozmnožuješ plesanie, zväčšuješ radosť. Jasajú pred tebou, ako sa jasá pri žatve, ako plesajú tí, čo sa delia o korisť. Pretože lámeš jeho ťažké jarmo, brvno na jeho pleciach a palicu jeho utláčateľa, ako v deň porážky Madiánčanov. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn. Na jeho pleciach spočíva vláda a volajú ho obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Jeho moc vzrastie a pokoj nebude mať konca na Dávidovom tróne a v jeho kráľovstve. On ho upevní a posilní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. To všetko vykoná horlivosť Pána zástupov. Počuli sme Božie slovo. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Celý kráľovstie sú medzi tvojimi vyvolenými. Po tvojej pravici stojí kráľovná, ozdobená zlatom z Ofíru. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná, ozdobená zlatom. Žijte a pozoruj na tvoj svoj súd, zabudni na svoj ľud a na dom svojho Otca. Sám kráľ zatúžil za tvojou krásou. On je tvoj Pán, vzdaj mu poklonu. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Pestrom rukujú vedú ku kráľovi, za ňou ti privádzajú panny jej družice, sprevádza ich jasot radostný, tak vstupujú do kráľovského paláca. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. V nebi sa otvoril Boží chrám a v chráme bolo vidieť archu jeho zmluvy. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak. Mal 7 hlav a 10 rohov a na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zhltol jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena potom utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto. A počul som mohutný hlas volať v nebi. Teraz nastala spása, moc a kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného.
Počuli sme Božie slovo. Šťastná si naozaj, svätá Panna Mária, a všetkej chvály najhodnejšia, lebo z teba vyšlo slnko spravodlivosti, Kristus, náš Boh. Pána s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ako Ježiš hovoril zástupom, akási žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala mu: Blahoslavený život, ktorý ťa nosil, a pesia, ktoré si požíval. Ale on povedal: skôr sú blahoslavení tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Počuli sme slovo Pánovo. Milý duchovný otec tejto farnosti, milý Jozef, pani starostka, aj bývalý pán starosta je tu prítomný. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, ja som presvedčený o tom, že sa nič nedeje náhodne, že všetko istým spôsobom má svoj zmysel a význam. A raz v budúcnosti, keď budú pozerať na túto vašu obec a farnosť Rudinská, tak budú premýšľať aj nad tým darom, že v priebehu 30 rokov ste dokázali postaviť kostol, malú faričku a potom aj ďalšie pastoračné centrum, priestory. Obdivuhodné. Ja vás mnohých ani osobne nepoznám. Ale aj toto, čo si rozpráva o vás. Rozpráva o vás, že sú tu dobrí ľudia. Že sú tu ľudia, ktorí majú ešte aj v sebe cit pre vieru. Že vedia, že potrebujeme mať aj Ježiša Krista uprostred nás. Že nestačí len vybudovať tie ľudské štruktúry, tie spoločenské štruktúry. Sú potrebné. Aj tie spoločenské štruktúry, ako je obecný úrad, kultúrny dom a ďalšie ihrisko, školy, sú dôležité. Ale zároveň som povzbudený tým, že ste tu veriaci, ktorí hovoríte, že nestačí to. Že potrebujeme mať aj ten duchovný rozmer. Ešte by som tak povedal, že ten duchovný rozmer totiž dáva zmysel a význam aj tým ľudským štruktúram. A preto dobré kostol, aj fara, pastoračné centrum, buďte, že to znamením tej takej Božej prítomnosti, vašej viery. Nie je náhoda, že ten kostol je zasvetený Fatimskej Panne Márii. Asi ste to boli vy, lebo je to len 30 rokov. Možno predtým kňazi, pán biskup, tu pôsobia teda, ktorí je, že uvažovali ste nad tým, ako
pomôcť zasvetiť ten kostol. A teraz s odstupom času, tak pekne pani starostka to prepojila, že je aj deň matiek a chceme si ho uctiť, mamy, manželky, matky, budúce matky. Ale zároveň si uvedomujeme, že odkiaľ si sa potrebujeme aj učiť tej materinskej nežnosti, toho orodovania, toho príkladu. Máte vzor Panna Mária Fatimská, Božia Matka, pod ktorej plášť sa chceme utiekať. Ja teraz hovorím, iste to nie je náhoda. Nie je to povera. Aj to berme, že nemáme byť ľuďmi povera. Ale vnímajme to ako isté znamenie. Znamenie má tú úlohu, že nás núti trošku premýšľať. Že keď je chrám zasvetený Božej Matke, Panne Márii Fatimskej, že to je taký ten je plášť asi aj na celú farnosť, na celú obec. Že čo to znamená? Ten názov znamenie hovorí, že máme sa pýtať, že čo to znamená aj pre môj život. A to takisto nie je náhoda, že váš duchovný otec Jozef, veľký ctiteľ Panny Márie Fatimskej, však viem, že v predchádzajúcej farnosti Višňovej si to bol tí, ktorý si zaviedol aj naozaj každý mesiac fatimské, nielen soboty, ale potom vždy 13. v mesiaci modlitebné zhromaždenia, modlitby k Panne Márii Fatimskej. A teraz si tu v chráme, vo farnosti drobnučkej, 1000 čosi obyvateľov, ale zasvetenej Panne Márii Fatimskej. My to voláme, že Božia prozreteľnosť. Že veríme, že Pán ťa tu chce. Už rôznymi tými rozhodnutiami, že Pán ťa tu chce. Aby tí, ktorí si ctiteľ Božej Matky, si viedol a učil aj tvojich bratov a sestry, tvojich farníkov, že pozrite, toto je mama, toto je Božia Matka, ktorá nás vedie ku Kristovi. Ja vám chcem ponúknuť pri tom pohľade na Fatimskú Pannu Máriu také dva pohľady, dve také výzvy. Prvé, ak poznáte príbeh vôbec tých fatimských zjavení z roku 1917, 13. mája a nasledujúce, tak je zaujímavé, že Boh cez tú matku vyberá veľmi jednoduché osoby. My ich voláme v minulosti, že pastierikovia. Ale tým sa chce povedať, že veľmi jednoduché, chudobné deti. Luciu, Hyacintu a Františka. Že im sa dáva poznať Božia Matka. A nie je to ani tak prekvapujúce, lebo takto Boh veľakrát koná. Že prečo sa tá Panna Mária nezjaví pápežovi? Alebo prezidentovi Spojených štátov? Prečo sa nezjaví mocným tohto sveta? Premiérovi, alebo niekomu, nejakému veliteľovi vojsk. Boh naozaj veľakrát koná tak, že si vyberá slabé, krehké, tým, čo ľudia možno prehliadajú, pohrdajú. Rečou dnešných mladých ľudí, Hyacinta, František a Lucia, neboli žiadni influenceri. Detinské deti. Len nás to neprekvapuje, lebo Boh tak koná. Boh chce tak konať. Veľakrát skryto a nenápadne. Ako sa v Svetom písme píše, že Boh veľakrát prejavuje silu slabých. Aby zahambil silných tohto sveta. Ale nie je to len prípad Fatimy. Ale je to príklad aj v Božom slove. Prečo sa Ježiš narodil v Maštali, v Betléme, keď 6 km vedľa mal kráľovské paláce v Jeruzaleme, kráľa Herodesa? Luxus. Všetko, čo by panovník mohol mať. Si pamätám na sklamanie, keď som sprevádzal pútnikov do Svätej Zeme, mnohí sklamanie, keď prišli k rieke Jordán. Pamätám si aj na to moje prvé sklamanie, keď som prišiel prvýkrát do Svätej Zeme v roku 2000 na štúdia. Šli sme na púť ku Jordánu, kde bol Ježiš pokrstený.
tak ja to tak z obľubou hovorím, že v mojej tej naivnej slovenskej predstave ja som čakal Dunaj, Váh, alebo aspoň Oravu, odkiaľ pochádzam, rieku. Viete, veľké, čisté, pramenité. A prídete a tam mám taký kalný potok, tečie. A vy si poviete, však 2000 rokov aj od detstva to potom mám aj sírke, že Jordán, to je tá rieka, kde bol Boží syn pokrstený, tam to začalo účinkovať a prídete ku kalnému potoku. Veľké sklamanie. Ale Pán Boh takto koná. Že veľakrát rúca tie naše naivné predstavy, očakávanie, nadutosť a koná cez drobné nenápadné veci. Ako Panna Mária cez 3 pastierikov, 3 deti, kde si na dedinke, ktorú nepoznali, pri Fatime, v Portugalsku, to nebolo ani Nemecko, Prusko vtedy, Rusko, ale kde si na kraji Európy, Portugalsku. Preto to hovorím, milí priatelia, drahí bratia a sestry, že dovoľme Pánu Bohu, aby nás vždy na novo prekvapil. Pán Boh vždy prekvapí, keď mu to dovolíme. Prekvapí v tom najkrajšom spôsobe. Tak ako prekvapil cez tieto 3 deti, vďaka ktorým Božia Matka dáva silné posolstvo celému svetu o modlitbe, o pokání, o návrate ku Kristovi. Nerobí to cez mocných tohto sveta. Aj preto, aby tí mocní tohto sveta neprekryli to Božie slovo. Že to už nebude Boh, ktorý hovorí, ale to bude ich mocný hlas. A tak si vyberá 3 jednoduché deti, ktoré nemajú žiadne politické ambície, ani percentá úspechu, nechcú si ani nejakú myslím, podnik založiť, kde si v Austrálii alebo v Dubaji, že z úspor. Žiadne postranné úmysly u nich nedá sa čakať ani predpokladať. Zostali tak jednoduché, ako zostali. Dokonca dve deti z nich, František a Hyacinta, zomreli krátko na to, niekoľko rokov po týchto zjaveniach. Lucia sa dožila vysokého veku. Stretla sa ešte so svätým Jánom Pavlom II. Lebo Boh tak koná. A ja vás chcem pozbudiť, že Boh je takýto. Boh je ten, ktorý nerobí lomos, krik. A predsa je ten najväčší influencer na zemi. Len nerobí to tým krikom, ktorému niekedy aj zazlievame. Niekedy mu to aj ja zazlievam, že prečo, Pane, ty, ktorý si všemohúci, však ukáž svoju moc, zjav to tu všetkým to tu natri a nech padnú všetci na kolená. A Boh takýto nie je. Nie je to jeho štýl. Nemôžeme to ani od neho žiadať. Boh tak nikdy nebude konať. A je to aj v tých našich životoch, našej spoločnosti, že niekedy prosíme, želáme, aby aj tá slovenská spoločnosť sa trošku tak otriasla, že aby sme naozaj sa vrátili k tomu Bohu a kresťanským hodnotám, ale Boh to robí tak skôr nenápadne, potichu, tým, že pretvára ľudské srdcia. Preto vás prosím o to, že dovoľme, aby aj nás Boh prekvapil. Aby pretváral naše ľudské srdcia. To je najväčšia revolúcia. Najväčšia revolúcia nie je Veľká októbrová. Najväčšia revolúcia nie je ani tá francúzska, na ktorú sa teraz Francúzi hrdia, že my sme boli tí, ktorí sme tomuto svetu sprostredkovali bratstvo, slobodu, rovnosť. A teraz sa hrdia právo na potrat v ústave, že to je vrchol tej slobody. Úpadok maximálny, keď už chceme toto dať za ľudské právo do deťom. Mal som stretnutie s deťmi včera na Levodskej hore, viac ako 1200 detí. A som im tiež tam spomenul, že viete, prečo to môžete byť? Lebo vaši rodičia vám to umožnili. A my ideme zakladať právo, aby sa nenarodili. Nikto sa ich na to nebude pýtať. Aj preto my tu dnes sedíme.
lebo nám to naši rodičia umožnili. Preto tá najväčšia revolúcia sa vždy odohráva v ľudských srdciach, milí priatelia. Preto tá Mária vo Fatime volá a prosí cez tých pastierikov, že modlitba, pokánie, Kristus, návrat ku Kristovi, obnovenie viery. Dovoľme, aby aj dnes tá Božia Matka v nás urobila revolúciu srdca, revolúciu lásky. Chcem vás pozbudiť, aby sme boli aj takíto revolucionári vo svojom okolí. Nie revolucionári správy, revolucionári násilia, vulgarizmu. Ten vietor si robí, čo chce. To je vanutie ducha. Dovoľme, aby Boží duch vanul, tak ako vanul cez Máriu, tak je pre nás. Buďme revolucionári naozaj tej Ježišovej lásky vo svojom okolí, vo svojom prostredí. Že tam nech sa odohrávajú najväčšie revolúcie, najväčšie premeny spoločnosti. Chcem aj sa prihovoriť osobitne mamám. A ďakujem za to, že to pani starostka aj uviedla v úvode. Lebo je veľmi dôležité aj pamätať na dobré, citlivé, ženské srdcia. Ja to hovorím aj zo skúsenosti, si pamätám zo strednej školy, moji spolužiaci, niektorí boli aj beťári. Ale zaujímavé, že v tých rozhovoroch všetci, aj tí beťári, chalani, túžili mať dobré manželky. Žiaden z tých mojich spolužiakov, keď aj mal možno bližšie k poháriku alebo k nejakej takej, čo nejakej výstrednosti, ale nepovedal, že vieš, a ja by som chcel mať aj takú ženu. Každý chcel mať dobrú manželku. Aj ten najväčší darebák. A že takú dobrú ženu, starostlivú matku, čo o tie deti by sa tak starala a viedla tú domácnosť. A to tak asi aj platí, že môžeme byť niekedy tiež takí nezbedníci, ale túžia mladí chlapci, aby mali dobré manželky, dobré ženy. Pán farár vo farnosti, z ktorej pochádzam, keď som bol v stredoškolách, pán farár Chalupa, on nám hovorieval, keď sme sa stretávali ako spoločenstvo mladých. Chlapcom hovoril, chlapci, nehľadajte si ženy, hľadajte si matky svojich detí. Ženy nájdete, aj pri ceste s kabelkou aj inde. Ale matku svojich detí. Podľa toto nie je kritérium. Potom sa obrátil na dievčatá a povedal, nehľadajte si chlapcov, mužov. Hľadajte si otcov pre svoje deti. Mužov nájdete na jednu noc, na týždeň, to sa rozídete a iný. Hľadajte si to kritérium, že chcem, aby to bol muž, ktorý bude otcom mojich detí. Nie ďalšie dieťa do rodiny. Čiže my tu stojíme pri chráme Božej Matky a o toto môžeme prosiť. O revolúciu našich srdc. A potom ešte jednu vec chcem zdôrazniť. Fatima nás učí, že vždy je u Boha možný nový začiatok. Vždy je u Pána Boha možný nový začiatok. Aj tu vám z tohto miesta hovorím. Bez ohľadu na to, či máš 15 alebo 50, 60 rokov, vždy je možný pri Pánu Bohu znova začať. Vrátiť sa k Bohu. Fatima hovorí pokánie. Vrátiť sa. Chcem vás tomu pozbudiť. Možno ste tu niektorí, ktorí poviete, ja mám k tomu Pánu Bohu trošku tak ďalej. Alebo niektoré veci som asi zanedbal. Odvahu. Vráťte sa. Dajte Pánu Bohu šancu, príležitosť. Dajte možnosť pretvoriť vaše srdce. Ja nazývam matku dnes, že Panna Mária je aj matka nových začiatkov. Ona je matka nových začiatkov.
Uverte tomu. Ak ste tu, ktorí poviete, mal by som niektoré veci asi zmeniť, možno inak urobiť, možno prísť domov a trochu byť iným tým otcom, ale možno sa hanbím, nemám na to síl, alebo čo si pomyslí, lebo vždy som bol drsniak alebo drsniačka, ktorý tvrdil, že Boha nepotrebuje a si dal mať bez neho rady, na čo mi je a tak ďalej. Čo si teraz tá rodina pomyslí, že čo sa stalo s tou mamou, otcom, však on Pána Boha nepotreboval. Poviete, Panna Mária mi dáva nový začiatok. Pomôžte mi. Chcem začať. Chcem prehlúbiť svoj vzťah. Dnes môžeme uctievať Pannu Máriu s Fatimy aj ako matku nových začiatkov. Kto sú moji bratia? Kto sú moje sestry? Kto je moja matka? Božie slovo nám to dnes povedal. Každý, kto plní vôľu nebeského Otca, je môj brat, sestra i matka. Takže môžeme aj dnes povedať, pomôž mi, ja chcem začať plniť Božiu vôľu, alebo chcem ju hľadať vo svojom živote. A Panna Mária nám pomôže, lebo ona je matkou nových začiatkov. To nám zvestuje o Ježišovi, že on je ten, ktorý dáva vždy nový začiatok. Portugalsko bolo v čase zjavenia vo Fatime, vo vojne 1917, prvá svetová vojna, prvá hrozná, taká naozaj globálna skúsenosť so zlom, s miliónmi ľudí, ktorí zahynuli. Boh dáva nový začiatok. Prišla druhá svetová vojna. Prišiel komunizmus, prišli iné, prišiel holokaust, fašizmus, iné skúsenosti. Ale stále je ten Boh, ktorý sa nám dáva aj cez svoju matku poznať ako Boh nových začiatkov, ako matka nových začiatkov, Panna Mária. Uverme tomu. Veľmi vás tomu povzbudzujem, že odvaha možno aj niečo zmeniť vo svojom živote. Že povedem, skúsim to. Skúsim sa vrátiť k Bohu. A Ty, Božia Matka, mi k tomu pomáhaj, lebo Ty si matka nových začiatkov. Dovoľme Márii, aby urobila revolúciu ľudských srdc. A utiekajme, prosme k nej v modlitbe. Panna Mária, Matka, buď aj pre mňa matkou nových začiatkov mojho života, vzťahu s Bohom, vzťahu aj v rodinách a tých susedských a spoločenských vzťahov. Amen. Verím v Boha, bratia a sestry, Panna Mária nás pri svojom zjavení vo Fatime vyzvala k modlitbe a obráteniu. Preto pozdvihnime svoje srdcia k Bohu
a spoločne volajme. Budeme odpovedať: pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panne Márii zasvetili viacerí pápeži celý svet. Daj, aby všetci veriaci pocítili mocný príhovor Panny Márie, Matky cirkvi. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária vo Fatime ukázala deťom hrôzy pekla. Ochraňuj ľudstvo od mravnej skazy a obráť ho na cestu svetosti. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária sa zjavila spolu s anielom. Pošli svojich anielov priviesť k pravej viere hriešnikov, ktorí znesvedcujú oltárnu sviatosť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária si želala, aby sme sa modlili ruženec. Daj nám silu vytrvalej a vrúcnej modlitbe. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária je krásnym vzorom matky v rodine. Pomáhaj nám na príhovor tejto mocnej patrónky nášho farského kostola, aby naše rodiny v Rudinskej žili podľa desatora. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária povedala deťom, že prídu do neba. Príjmi našich zosnulých sebe do večnosti, aby sa tam na veky radovali s ňou i so všetkými svätými. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, prosíme ťa o zdravie a Tvoje požehnanie pre Mareka s rodinou, za ktorých je obetovaná táto svätá omša. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Určite máte aj vo svojom srdci modlitby a prosby, ktoré chcete teraz predniesť Pánu Bohu. Urobme to v tichosti. Pane a Bože náš, Panna Mária nás pozbudzuje k modlitbe, ktorá je cestou k spáse. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme pamätali na toto posolstvo a usilovali sa podľa neho žiť. Skrze Krista nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svoju, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, uctievame si pamiatku panenskej matky Tvojho Syna a prosíme ťa o milosť, aby svätá omša, ktorú slávime, urobila z nás ustavičnú obetu pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, i s duchom tvojím, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, a Teba pri uctievaní preblásavenej Márie vždy Panny spoločne chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna, Duchom Svätým zatvonená, a v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo, Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho Tvoju velebu chvália anjeli, klaňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia, nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, donesú nebesia i zem Tvojej slávy. Osana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Osana, osana
Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvoju menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Srdce Tvojho, Pane, zvestujeme, a Tvoje smrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom i Ježeníchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim ordovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňujú svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Tomáša, tu prítomného biskupa Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov.
naše chvály a naše prosby posilníme modlitbou, ktorú nás naučil Boží Syn Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osväcame meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, poď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajme si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostiu baránkov. Ani nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdraví.
Tebe
Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatosť večnej spásy pri spomienke na Matku Tvojho Syna. Daj prosíme, aby sme sa tešili z plnosti Tvojej milosti a pociťovali spásne účinky skrze Krista nášho Pána. Milí bratia a sestry, že si vypočujete farské oznámy. Dnes je teda hodovná slávnosť Panny Márie Fatimskej. Pomodlíme sa o chvíľočku aj všetky tie modlitby, ktoré sú viazané na úplné odpustky, ktoré sú zviazané práve s patrocíniom Panny Márie. Dnes vás pozývame o 2 hodine, ako už bolo spomenuté, do kultúrneho domu na Deň Matiek. Mami, ako hovorí otec biskup, aj budúce mami, pozývame, skúsme nájsť čas pre seba aj dnes, aby sme sa tam stretli, aby sme si naše mami uctili. Pani starostka, aj poslanci vás pozývajú a samozrejme, že bude tam kultúrny program a budú tam aj nejaké dobroty, takže nech sa páči o 2 hodine a teda príde, pozvanie prijal aj otec biskup. Má potom už svoje povinnosti, bude utekať, ale ešte tam na začiatok príde. Milí bratia a sestry, dnes je aj hodová zbierka ofera. V júni, hneď po prvom svetom prijímaní od 3. júna by sme chceli začať opravovať strechu, lebo už nám prší do kostola, takže aj tieto vaše milodary pôjdu aj na tento úmysel a na tento účel, takže Pán Boh vám zaplať za vaše milodary. Zajtra vás pozývame na Fatimskú slávnosť, ktorá začína o 17. hodine. V útorok o 4. popoludní pozývam prvopríjmajúce detičky opäť na nácvik. Všetci sa stretneme tu v kostole, takže nech sa páči, príďte. Na budúcu nedeľu budú trošku zmenené sväté omše, lebo v Rudinke majú veľkú slávnosť a pozývajú aj nás. Tak milí veriaci, do poludnia obidve sväté omše budú posunuté o hodinu. To znamená, že prvá bude o 7. a druhá bude o 9. Skúsme nezabudnúť. Na budúcu nedeľu sväté omše vo farskom kostole tu v Rudinskej o 7. a o 9. Kto na budúcu nedeľu na Turíce sa zúčastní spevu alebo recitovania hymnu Venný Kreator, môže za obvyklých podmienok získať úplné odpustky. V nasledujúcom týždni, streda, piatok, sobota sú letné kantorové dni. Záväzný je jeden z nich. Obsahom sú prosby za jednotu kresťanov a za duchovné povolania. Pokračujeme naďalej v novene k Duchu Svätému aj v majových pobožnostiach. Majové pobožnosti aj novenu sa budeme modliť po Svetom ruženci vždy pred Svetou omšou. Chcem vás prosiť naďalej o modlitby, aby sme premodlili aj rekonštrukciu strechy nášho farského kostola. Pripomínam a opakujem ponuku na faratúr, detský letný tábor pre deti, ktorý bude v Rudinskej od 19. do 23. augusta. 4 dní budeme mať tu program na fare, rôzne hry, súťaže, starí, noví kamaráti, zábava, na konci pekné ceny. Vo štvrtok bude celodenný výlet a samozrejme ten je limitovaný autobusom, teda to klasické, kto prv príde, ten prv melie. Prihlášky máte buď v zakristii alebo na fare. Cena za tých 5 dní je 70 eur, cena za 4 dní bez výletu je 60 eur. Animátori sa na nás tešia. V piatok začíname takú novú zaujímavú sériu náboženstvo pre dospelých. Riaditeľ diecézneho katechetického úradu v Žiline, dôstojný pán Jozef Možiešik, bude mať 5 piatkov zaujímavé sväté omše. Pri svätej omši bude mať vždy jednu tému náboženstvo pre dospelých a potom hneď po svätej omši bude mať druhú tému, teda je to takých 10 zaujímavých tém. Náboženstvo pre dospelých, ale mnohí mladí ste sa ma pýtali, či môžete prísť, samozrejme nech sa páči. Každý tento piatok by svätá omša začínala o 17. hodine, aby sme stíhali obidve tie prednášky. Na kurz je možné, aby prišiel každý, no je dobré, keby ste sa prihlásili, že buď máte na našich stránkach link, kde je možné sa prihlásiť, alebo v zakristii napíšte si meno, priezvisko, totižto tí, ktorí budú prihlásení, tak pre nich pripravíme aj také zaujímavé, jednoduché študijné materiály.
Prebiehať to bude teda od 17. maja do 14. júna, vždy v piatok o 17. hodine. Deti, mládežníci, ktorých tak vo veľkom oslovili Pátri misionári a sestričky vás pozdravujú, myslia v modlitbách na vás aj naďalej, aj keď odišli už z toho misijného týždňa od nás. A ďalšiu ponuku, ktorú majú pre nás, Združenie Mariánskej mládeže pozýva mládež, ktorá má viac ako 14 rokov, na akciu, ktorá má zaujímavý názov Zlet. Bude to v čase od 11. do 14. júla v Domaníži, to je tu kúsok ďalej za Polaskou Bystricou, a bude to od štvrtka do nedele. Majú to tak odstupňované, že do konca mája je poplatok 35 €. Ale s tými peniazmi vieme niečo riešiť, len ktorí by ste mali záujem, prihláste sa. Na stránku vám dám aj ja do týchto oznámok link, kde je možné zase sa prihlásiť, aby ste to mali akoby zarezervované. A isté, že chceme po misiách aj my založiť tu na takú tú bunku tej mladej mariánskej mládeže, takže aj toto všetko speje k tomu. Upratovanie v budúcom týždni čísla domov 173, 190, 193, 232, 366/1. Ďakujem vám za túto vašu službu. Mamírny ohlášky, sviatosť manželstva si chcú vyslúžiť Sara Hurbánková a Ján Troják, tu z Rudinskej. Ak by niekto vedel o nejakej cirkevnoprávnej prekážke medzi snúbencami, nech to ohlási na farskom úrade. Mladom manželom vyprosujeme veľa lásky a Božej pomoci. Svetom v týždni, teda zajtra o 17. Fatimská, útorok, streda 18:20, vo štvrtok 7:05, v piatok náboženstvo pre dospelých o 17:00, v sobotu sobášna svätá omša o 15:00 hodine a teda budúcu nedeľu o 7:00 a o 9:00. Zajtra je Panny Márie Fatimskej, útorok svätého Mateja, vo štvrtok svätého Jána Nepomuckého. V sobotu je výročie narodenia svätého Jána Pavla Veľkého a budúcu nedeľu je slávnosť zoslania Ducha Svätého Turíce. Detičkám potom dáme aj obrázky, ktoré si lepíme. Otec biskup, keď mám mikrofón, chcem poďakovať Stovokolu, našim hudobníkom. Oni vždy majú také stresy, že ako to všetko zvládneme, ale myslím si, že sme to zvládli a vietor vyriešil otec biskup veľmi jednoducho, vanutie Ducha Svätého. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli. Sú tu mnohí aj z takej tej tvojej vzdialenej farnosti z Višňového. Aj brat je tu s manželkou a je tu teda kopec našich hostí. Takže všetkým vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli a opäť, ako povedal otec biskup, ten čas netreba komentovať, to je odpoveď neba. Otec biskup, veľmi srdečne ti chcem poďakovať. My sme to dohodli toto už veľmi dávno, ale to ešte bol farárom a dekanom v Kežmarku. Mali sme to tak na pláne, že príde na 4 dní toto biblické chodiace evanjelium. Chceli sme štvrtok, piatok, sobota, nedeľa urobiť hody také biblické, že by sme využili vedomosti tohto Božieho muža, ale tak my sme rozmýšľali, ale Pán Boh má iné plány, už má otec biskup všelijaké svoje iné povinnosti, takže aspoň tomuto sa tešíme, že to tak poupratoval a mohol prísť aj včera, aj dnes. Nech ťa Pán požehnáva, priniesol si na Slovensku nový elán, nový optimizmus, nová forma biskupskej služby. Len chceme ti pripomenúť aj my v Rudinskej, že my sa modlíme za teba, ako to včera povedala aj pani starostka. A pamätaj na svoje zdravie, lebo ešte ťa potrebujeme dlhé roky zdravého, aby si denne pri tých 5-6 akciách myslel aj na to, že zdravie máš len jedno, aby si mohol povzbudzovať vo viere, ako ozaj učiteľ, ktorého posiela Boh na všetky tie miesta, aby si nám prinášal nádej, elán, optimizmus, aby sme aj my vedeli robiť tú revolúciu s Pannou Máriou. A chceli by sme ti dnes niečo povedať ešte aj ústami našich farníkov. Vaša excelencia, otec biskup František,
Ako bol čas privítať vás, tak prišiel aj čas poďakovať vám. Je nám cťou, že ste v tento významný deň nás navštívil. Významný preto, že je to sviatok našej farskej rodiny a našej mamy. Viete, niektorí ľudia nadobúdajú dojem, že ich rozhodnutiami sa rozhoduje to, ktorá farnosť bude komu zasvetená. Ale to nie je vec ľudí, to je vec nášho Boha. A náš Boh podaroval túto farnosť svojej matke, lebo si to želala. Lebo chcela byť matkou v tejto farnosti a tejto farnosti. Matkou každého jednotlivca a každej rodiny. Viete, naša mama Mária nikdy nestrháva pozornosť na seba, vždy ukazuje na svojho syna. Ona je garantom a zárukou toho, že budeme správne nasledovať Ježiša, lebo to je náš cieľ. A ako severka slúži námorníkom ku správnej orientácii, tak Mária je hviezda, ktorá nám pomáha orientovať sa na našom mori života, aby sme zdárne dorazili do cieľa. Otec František, keď vás zvolili za biskupa, v jednom rozhovore sa vás moderátorka spýtala, akým by ste chcel byť biskupom. A vy ste bez zaváhania odpovedal, že nechcete byť biskup-úradník, ktorý uplatňuje moc a strháva pozornosť na seba, ale že chcete byť biskup-otec, ktorý ukazuje na našeho Pána. Za cieľ svojej pastorácie ste si vybral presne to, čo robí naša nebeská Matka Mária. Ukazovať na Ježiša. Či ste presne takým biskupom, akým ste chcel byť, to neviem, ale myslím si, že my všetci sa zhodneme na tom, že ste takým, akým Ježiš chce, aby ste boli. A tak vám všetci spolu vyprosujeme požehnanie aj na príhovor našej nebeskej Matky, aby ste vzrastal v tejto službe na väčšiu česť a slávu Božiu. A tak vám chceme veľmi pekne poďakovať, že tento pre nás významný deň ako biskup inej diecézy ste si na svojej, môžeme povedať, zahraničnej ceste našiel sem smer, že ste nás navštívil, že ste strávil s nami túto milostiplnú chvíľu. A keďže ste veľký ctiteľ svätej Rity, ktorej relikvie sú v Hrudinskej, veľmi radi vás hocikedy privítame tu, keď si budete chcieť vykonať púť. Ešte raz, veľká vďaka. Koľko si tu rokov, Jozef? 6 rokov. Ja len chcem povedať, aj pozbudiť vášho duchovného otca, pána farára, pána dekana Jozefa k tomu, že ja to tak badám trošku, bol som v Kežmarku, ty si bol u mňa na odpuste a teraz ja som tu. A že veľmi ti želám, aj vidím, že rodí sa tu čosi nové, že pomaličky sa tá farnosť rudinská prebúdza, pretvárajú sa tie ľudské srdcia, tak želám ti tak naozaj veľa takej radosti aj dôvery, že ono to ide, niekedy pomalšie, niekedy rýchlejšie, ale ide. Rodí sa tu čosi nové. Za mnou je tu taký šikovný zborík, ktorý pomaličky vzniká a formuje sa a spieva. Rodiny sa dávajú dohromady, starší, mladší, s pani starostkou spolupráca. Ale je to dôležité aj obec a farnosť spolupráci. Však sme tí istí ľudia v kultúrnom dome, ako aj v kostole, nie? Tam nie sme iní a tu iní. Sme stále tí istí ľudia. Tak naozaj zo srdca ti želám, že takú dôveru, že naozaj rodí sa tu čosi nové, že nepozerajte na iný svet alebo inde. Tu budujte v rodinskej spoločenstvo, aj dobrých susedských vzťahov, dobrých obyvateľov, naozaj také rodinné, prajné, dobrých farníkov. Nepozerajte inde, že
že nejaké úlety alebo čo si povedzte. My sme tu, toto je naša rodina, my tu chceme budovať spoločenstvo veriacich, Ježišových učeníkov, ale aj občanov, obyvateľov tejto peknej obce a s takou Božou pomocou a ochranou Panny Márie. Naozaj, rodí sa tu čosi nové, pekné a pokračujte v tom pretváraní tých ľudských srdc. Ja nič nehovorím len tak, ja viem, prečo hovorím o revolúcii ľudských srdc, lebo sa vás tomu povzbudzujem. Ja viem, prečo hovorím o matke nových začiatkov, lebo aj tam treba odvahu, možno niečo začať nové, čo doteraz nebolo. A chcem povzbudiť aj mladých, aj tu za mnou, že byť veriaci je úplne prirodzené a normálne. To nie je nič zvláštne. To nie je niečo, že sme tu ako cudzinci. Že chcem vás pozrieť k takej radosti, odvahe v škole, v zamestnaní. Áno, som veriaci. A čo? Nehanbím sa za to, veď to je dobre. Kradnem, podvádzam, niečo robím zle, že som veriaci? Nie. Takže preto aj k takej radosti, že aj také viditeľnej radosti, že máte mnohý krížik na reťazke v zamestnaní. Dobre, áno, prečo ho máš? Žiadne talizman. Som veriaci človek, ja som kresťan, vieš, preto ho nosím. Alebo idete kdesi na obed, do jedálne školskej, závodnej, do reštaurácie, preženáte sa pred domom a niekto povie, ty čo robíš? No však som veriaci človek, jedlo je pre mňa dar. Pre teba je čo? V Afrike to nie je samozrejmosť. Preto sa preženám a pomodlím, lebo robím to samozrejme spontánne. A mnohé iné také prejavy, také, že kľaknem si pri modlitbe, alebo pozdravím sa na dedine, pochválim Ježiš Kristus pánu farárovi a to prečo takto robíš? No však ja mu nehovorím, že on má byť pochválený. Hovorím, že pochválený bude Ježiš Kristus. Tak keby som povedal, že buď pochválený Jozef Bagín, tak to by bolo zle. Ale pochválený bude Ježiš Kristus. Že také úplne spontánnosti. A to prečo tak robíte? No však sme tu jedna veriaca rodina. Všetci sme tu katolíci, a keď nie sme aj katolíci, sme kresťania, že však Ježiša vyznávame všetci. Neželáme si čosi zlé. Tak naozaj takej spontánnosti, samozrejmosti, radosti z toho, že sme veriaci ľudia a naozaj ja vám želám, lebo to tu cítim, vidím, vnímam, že tu sa rodí čosi nové, čo je dielom Ducha Svätého, čo je dielom Márii vašej matky. Dovolte to. Robte to spontánne, s radosťou a zostaňme všetci v tej aj Máriinej škole života. Požehnať, už pán organista mi dal tón. Viečne. Dávam požehnanie. Teším sa aj potom doma, ten odpust ďalej hody, pokračujte pri stole, máte svojich priateľov, rodiny, známych ste zavolali, potešte sa, lebo to je pokračovanie tohto stola eucharistického, ten istý Kristus, doneste ho domov. A potom, aspoň na chvíľočku, pár minút, potom aj v tom kultúrnom dome, lebo tam sme zase tí istí, ktorí sa tam stretneme. Pán s vami, nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo. Na príhovor preblásanej Panny Márie Fatimskej, nech vás chráni a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.